Čaute cyklisti, dnes sa nachádzame v Novej Bani a ideme si predstaviť jednu cyklotrasu v regióne Gron. Sprevádzať nás bude Adam. Nazdar. Adam, čaves. Čauko. Adam, som rád, že si našiel na nás čas. Čo si dneska pre nás pripravil? Tak pripravil som si takú 34-35 km trasu, bude to okolo 1100 výškových metrov, takže si celkom zašlapeme. Na konci si vyskúšame takú čerešničku na torte. A tej čerešničky sa mám bať, alebo sa mám tešiť? Ja si myslím, že to zvládneš. Takže sa mám tešiť? Áno. Chvála Bohu, no dobre, tak sa budeme tešiť. A ešte mi povedz, čo ty a cyklistika? Tak ja sa cyklistike venujem aktívne od nejakého 2012. a momentálne sa venujem cyklistike ako tréner a inštruktor. Venujem sa kurzom horskej cyklistiky, tréningom pre deti. To sme v správnych rukách. Poďme na to. Poďme na to. Našu trasu začíname v Novej Bani. Naša prvá zastávka je Zvonička, kde sa nachádza Flow Trail. Z Flow Trailu pokračujeme na Tajch a ďalej cyklotrasou na Starohudský vodopád. Z vodopádu sa presúvame do Drozdova, kde nás bohužiaľ zasiahla silná búrka a sme tu nútení našu trasu ukončiť. Sme v Novej Bani v Pohronskom múzeu. Čo sa u vás nachádza? Čo tu môžeme u vás vidieť? Štandardne tu máme dve rôzne výstavy plus stále expozície. Hneď na prízemí môžete vidieť expozíciu venovanú ohňovému stroju Izáka Pottera. Ďalej máme expozíciu venovanú histórii sklárstva, mešťanský interiér, našu radnú miestnosť, ktorá je vyslovene perlou v našom Pohronskom múzeu. Tiež máme expozíciu venovanú novobanskému baníctvu a novobanským remeslám. No a hore na druhom poschodí môžete vidieť našu galériu a niečo, na čo sme momentálne najviac pyšní, tak je to naša vynovená expozícia venovaná vulkanológii. Adam, vyšlapali sme na Zvoničku. Hovoríš správne, tak nachádzame sa na Flow Trailu Zvonička. Je to oficiálne postavený trail modrej občiažnosti. Adam, čo to ten Flow Trail je? Flow Trail je trail, ktorý je zameraný aj pre začínajúcich cyklistov, keďže není sklon tej dráhy nejaký vysoký, nachádzajú sa tam mierne zákruty, vlny, takže tento trail dokážu zvládnuť aj začiatočníci v pomalšej rýchlosti. No super, keďže to zvládnu začiatočníci, tak dúfam, že to bude možno aj pre mňa. Ja si myslím, že určite hej. Poďme na to. Adam, cez príjemný lesík sme sa dostali na toto miesto. Kde sme? Čo je to tu? Tak nachádzame sa na Tajchu v Novej Bani. Toto miesto slúži momentálne na rekreačné účely. V lete sa tu dá kúpať, v zime sa tu dá korčulovať. No a keďže je to Tajch s názvom Kreatívnym Tajch, tak na čo slúžil v minulosti? Tak slúžil na banícke účely, konkrétne na zásobovanie vody.
Adam, ale prevýšenie je celkom výživné. Počúvaj, z toho tajchu, kopčisko. Čo ty na to? No dalo to zabrať. Takže z Tajchu sme sa presunuli na Starohodský vodopád. Išli sme po cyklotrase, ktorá viedla dosť náročným kopcom, ktorý nás poriadne vyždímal. Ten vodopád sa nachádza tam dole a k tomu vodopád vedie náučný chodník, ktorým sa dookola dostaneme k nemu. Ale koľko nastúpaš, toľko aj zjazdíš. Takže zjazdík bol za to výživný Veľmi dobrý. a chutný. To je škoda, čo? To je veľká škoda, tak som sa tešil. Nevadí. Dúfam, že sa tu vidíme na budúce. Dúfam aj ja. Čávez Adam, je mi ľúto, že nám to vtedy na tom Drozdove nevyšlo, ale naposielal si nám parádne videá a mňa to motivovalo. Kúkaj tu! Vidím, skočil si tak meter do diaľky, 10 cm do výšky, to tak u mňa skáču také 5-ročné deti. Prosím, nejako ťa nepočujem dobre. A koľko ročné? 5. A sekáš mi, sorry, Čávez, díky, čau. Majka. 5-ročné deti.